deň 104. výročia vzniku najväčšej slovenskej univerzity Komenského zorganizovalo jej vedenie tlačovú konferenciu. Jej témou však neboli oslavy či úspechy univerzity, ale plán obnovy a odolnosti, ktorý je pravdepodobne poslednou šancou zachrániť internáty v Mlynskej doline, ktoré slúžia celému Slovensku. Táto univerzita, ako všetky bratislavské vysoké školy, boli dlhé roky diskriminované. Nebojím sa to povedať, diskriminované, pretože Bratislava ako jediný región, ako iste dobre viete, nemohla čerpať štrukturálne fondy. To znamená, že my sme naozaj nemali žiadne prostriedky ako ostatné slovenské vysoké školy, ktorým sa podarilo rádovo menšie internáty samozrejme zrekonštruovať. Pri takejto obrovskej kapacite proste je to nezvládnutelné vlastnými silami. Štrukturálne fondy sme čerpať nemohli. Investičný dlh sa počíta už v stovkách, možno miliónov eur. A plán obnovy vyzerá, že opätovne proste zlyhá. Ak sa nič dramatické neudeje, tak naozaj nebudeme schopní garantovať ubytovacie kapacity pre našich študentov. Univerzita Komenského je na vypísanie výzvy pripravená. Má vypracovaný projekt komplexnej rekonštrukcie 12-poschodového internátu Štúrák v Mlynskej doline za viac ako 34 miliónov eur, ako aj stavebné povolenie. My sme avizovali, indikovali sme tiež, že sme pripravení, že máme práve pripravenú komplexnú rekonštrukciu Štúráku. S tým, že ide naozaj o komplexnú rekonštrukciu zásadnú, kde má dôjsť k rekonštrukcii kompletných rozvodov, zmene aj dispozícií, naozaj aj k zmene alebo k výraznému posunu k energetickej úspore. Mala by tam byť až 63% energetická úspora, takže bude to mať aj pozitívny dopad na tú nákladovosť, na tú údržbu prevádzku toho objektu, ale samozrejme sa zvýši aj ten užívací štandard pre študentov tohto zariadenia. Tá rekonštrukcia je nevyhnutná, ten technický stav tej budovy je naozaj zlý. Treba povedať, že my naozaj robíme, čo je v našich silách, len žiaľ treba povedať, že tá údržba má svoje limity. Lebo pokiaľ hovoríme o infraštruktúre, ktorá je stará aj cirka okolo 40-50 rokov, je jasné, že už tou údržbou jednoducho určité veci nevieme zvládnuť a je jednoducho tá rekonštrukcia ako taká nevyhnutná. Jednou z priorít, ktorú pán rektor spomenul, je udržanie našich študentov doma. Druhou je pritiahnutie zahraničných študentov, zahraničných vedcov. No už a pozrime sa na to, či do takýchto priestorov sme schopní a ochotní pritiahnuť naozaj študentov z vyspelých európskych krajín, z vyspelého sveta. Ak máme brať plán obnovy ako niečo, čo má k rozvoju Slovenska prispieť, tak ja si myslím, že keďže druhá časť toho názvu je aj udržateľnosti, plán obnovy a udržateľnosti, udržateľný rozvoj táto krajina bude môcť dosiahnuť len vtedy, keď budeme mať dobre vzdelaných ľudí, ľudí, ktorí budú inovatívni, ktorí budú tvoriní, a pre týchto ľudí, okrem toho, že ich vzdeláme na úrovni doby, čo vieme garantovať, že dokážeme, musíme pre nich vytvoriť aj adekvátne sociálne zázemie, v ktorom tieto naše ubytovacie kapacity, pretože to nie je ubytovanie len pre študentov, ale aj pre tých mladých vedeckých pracovníkov, doktorandov, postdokov, bez toho, aby sme vytvorili im toto sociálne zázemie, tieto úlohy jednoducho plniť nemôžeme. Ministerstvo školstva po tlačovej konferencii vedenia Univerzity Komenského potvrdilo, že výzvu na rekonštrukciu budov a internátov vysokých škôl vyhlási do 14. júla. Podľa rektora sa však vypísanie výzvy odsúva už rok, pričom šanca stihnúť pôvodne stanovený termín v roku 2026 začína byť čoraz viac nereálnejší. Tie lehoty sú pre nás absolútne nerealizovateľné. Realizácia tohto projektu, čo sa týka len Štúráku, je odhadovaná na 30 mesiacov. Plus verejné obstarávanie na dodávateľa, plus to neznamená, že ak tá výzva vôbec bude vypísaná do toho 15. júla, tak kým sa vyhodnotí, na to je myslím, že čas do novembra. Skrátka, nemáme šancu to stihnúť. Je to alarmujúci stav a skutočne voláme týmto o pomoc a prosíme a apelujeme na vládu a kompetentných tohto štátu a vidíme len dve možné riešenia. Buď sa ešte dodatočne upravia lehoty v pláne obnovy tak, aby sme boli schopní zrealizovať túto rekonštrukciu, alebo žiadame tak, ako napríklad v Českej republike, aby sa vyčlenilo osobitný balík peňazí priamo zo štátneho rozpočtu. Trúfame si povedať, že aj táto univerzita
aj táto krajina si to skutočne zaslúži. Martina Fröhlich-Činovská, Televízia Bratislava.